Sme sklamané, lebo myslím si, že sme to urobili dobre a že sme to zvládli a aj to chutilo lepšie. Takže ja osobne som veľmi sklamaná. No a ja som sklamaná, lebo podľa mňa naše jedlo bolo lepšie. Aj konzistencia, proste bolo to všetko, neviem. Som smutná, ale ja dúfam, že sa ešte vrátim. Ešte mám syna, ešte mám mamu, takže doma začnem teraz viac nacvičovať, dekorovať a ja dúfam, že sa ešte vrátim. Ja dúfam, že prídeme. Hej, určite sa prihlásim teraz so synom a dúfam, že to dáme. Ani neviem, aká bola najväčšia chyba. Ani ja neviem. Akože podľa mňa sme to, na to, že sme nevedeli na prečo, akože čo to je, tak na to, tak podľa mňa sme to dobre spravili. A možno tá najväčšia chyba, čo si nemyslím, lebo to sa aj tak nie je, bola možno tá výzdoba, že som tam dala tú sušenú petržlenovú vňať, ale jedlo bolo vynikajúce. Ja som v tomto dobrá, že viem dochucovať. V tomto som naozaj dobrá. Marek vám pomohol vtedy, keď vám tam vstúpil do varenia? Marek nám trochu pomohol. Ja som inak vopred ja som vedela, že tam inak má ísť tá koreňová zelenina, len my sme tam chceli pôvodne dať, no, len chceli. Sme v tom nestihali. Nie, že nestihali, ale proste povedali, že by sme potom mali takú nevýhodu voči tým superom, že ďalšie ingrediencie, keď sme brali, ale viem, že tam ide aj tá koreňová. Že to by vám možno aj pomohlo? Možno by nám to pomohlo, no. Asi nikde. Asi nie. Ja som chcela prísť na toto varenie a asi nikde. Keď tak určite tu. Hej. Prídeme. Život pôjde do normálnych kolejí. Jasné, život ide ďalej. Proste pokračuje, nič sa nedieje. Hej. Však v podstate to bola zábava. Hej. Samozrejme aj tie peniažky by pomohli, ale tak sme si vyskúšali a tak máme medzery, budeme sa učiť. Hej.